Kurwa, dawaj pozor, aby si sa nezjebal. Zaber si mobil pre svetlo. Ja pozerám za auto. Pozerám zad. Dúfajme. Ale tam si nepozreli. Tak ideme. Úprimne je to tu pekné. Pekné. Ty si Dobre. dobrý. Ale fakt, pozri, ak by si to opravil, tak máš pekné. Môžeš, alebo mám ja ísť prvý, či? Kurva, skoro som sa zjebal. Dobre, daj mi ho. Tak ja som dosratý jak hovno. Teda čo? Kaponi si to normálne spravili aj dlášku z týchto vecí. Kryjem. Myslím, že tu niekto není. Je to v sejfe. Podľa mňa podľa naspäť. Kryjáš zádu. Alebo otázka, poďme tam pozrieť. Čo? Kde sú? Poďme sa tam pozrieť. Kam? Do tej izby. Je to jedno. Kurva, plná. Ak nás zatiaľ nezautočili, tak podľa mňa ani nezautočia asi. Ak áno, tak musíme naspäť behovať. Tam je tá pivnica. Čisté, let's go. Kde to? A dávaj pozor, nezjeb sa, lebo nechcel by... Stabilne, poďme tou druhou stranou. Hej. Si kokos, success. Kápo, urobme tu dab. To bolo dobré. Áno. Easy, neprešli tady, keď po nemecku vývoj. Nechceš tu ešte byť trocha? Ok, ujdem. Zavolaj toto. Mission successful. Pojdeme do pivnice. Si šiši a ako tam sa dostaneme? Veď tam padneme a rebrík tam není. Fakt. A čak tam dole padol rebrík. Ale stále pozeraj, možno sa niekde kryje. A daj pozor na sklo, všade je to. Hej, nič tam asi není. Už sa tam svieti. Áno, videl som. Teraz vypadneme. Stejne to kryjem. Ale zábavné to je, aj keď sa nič moc nespravili.
No už sme v pohode. Otázka. Kto prvý vychádza? Ty mi dáš spray a ty pôjdeš prvý, alebo ako teraz robíme? Poď prvý, je tak rýchlo. Dobre. Daj si veľkú klosu, alebo? Hej, dobrý nápad. Poviem vyper túto kuklu, lebo ja mám stopel a všetko. Vyzeráš ako gauč, no? Nepozerám anime, takže neviem, toto je. Hej, dobre, drž to. Kurva, to je sklo. Pasta mindemi. Piče. Kurva. Gorky. To vyzerá kinda sasa, ale dobre. Ty si celý od toho, nebudem kúrať. Hej, dám. Oh, shit. Dobre, rýchlo vidí, daj mi pepper spray. Budem ak by niečo tuto stať. Dobre, let's go. Oh my dames. Oh.